Ako sa vtedy cítil? Keď tam stal? Čo cítil? Či nemal strach? Či sa nebal, že proste to nevíde? Avšak mňa by zaujímalo, čo presne sa odohrávalo v hlavách niektorých študentov a za čo konkrétne vlastne bojovali. Či si bol istý? Alebo na čo vtedy myslel? Sloboda, jednoznačne. Sloboda. To je jasné, že sloboda. S veľkým S. Odpusť Bože, odpusť básnikom. Odpusť Bože, odpusť básnikom. Za to, že prišli na tento svet zmeniť, čo bolo včera, predvčerom. Ono to nezačalo v Levoči tieto dni. Dátum si presne nepamätám, ale bolo to pred generálnym štrajkom, asi 3-4 dní som bol v Bratislave na archeologickej konferencii. To bola takáto všeobecná téma. No a bolo to tesne po vystúpení študentov v Prahe a začalo sa to rozvíjať, teda to hnutie študentské v Bratislave. Pamätám sa, ja som vtedy žil v Košiciach a pracoval som na Technickej univerzite, čiže bol som taký polopedagóg. A vďaka tomu som teda mal viac možností sa do toho aj zapájať, lebo keď začal študentský štrajk, čo bolo dosť rýchle, tak vďaka tomu som mal dosť voľna, lebo nebolo treba učiť. Inými slovami, ten štát ma v podstate platil za to, že som ho pomáhal, ako režim, že som ho pomáhal striedať. Ja si spomínam na neho, keď to tak poviem, aj pekne, aj negatívne, lebo ma nezaujímala veľmi politika, ani ten život, ale potom som si uvedomil, keď otca vyhodili z roboty, mne zakázali študovať niekam vyššie, ako jak je stredná škola. Takže ja tých komunistov neznášam. Možno niekto sa to niekomu zdá ako veľmi silné slova, ale to sú jemné slova ešte, čo som povedal. Bolo to pred generálnym štrajkom, asi 3-4 dní som bol v Bratislave na archeologickej konferencii. No a tam si veľmi dobre pamätám, že sme sa stretli už v blahej pamäti nebohým známym politológom Michalom Horským, s ktorým sme naháňali tie stretnutia, ktoré tam mali umelci, herci a aktivisti novembra. Hneď som vedel, že keď sa vrátim do Levoče, takže musíme to rozbehnúť aj tu na Spiši. Ja som sa to nedozvedel v piatok, keď bol teda 17. november, alebo teda veľmi neskoro sused, taký mladý, to prišiel povedať, lebo som došiel domov neskoro večer a vlastne som bol mimo nejakých informácií, však vtedy neboli mobily a rozhlas taký ten limitovaný, Slobodná Európa a podobne. Takže niekedy v pondelok som šiel na internáty s partiou kamarátov a tam sme pochopili, že to vedenie študentské vtedy na Boženy Nemcovej v Košiciach už bolo také nejaké manipulatívne. Už to tí starí zväzáci chytili do rúk a už tí študenti sa tešili, že budú môcť revoltovať a prijať si viacej teplej vody a podobné nezmysly na internáte. Takže to vysvetlenie, že teraz tu nejde o vodu teplú, ale že tu už ide o niečo iné, to proste veľmi nešlo, lebo už boli magoreny tam. Toto obdobie, ani nechcem si veľmi spomínať, ale bolo zlé. Pre našu rodinu Pečievcov bolo zlé. Ani jeden brat, mali sme strednú školu, ďalej nás nepustili. Otca pred dôchodkom asi 3 mesiace vyhodili z roboty, ale to levockí komunisti, ale už nie sú na svete, takže je škoda, to nie je nutné už teraz vyťahovať. Ja som tedy pracoval v Spiskom múzeu v Levoči a hneď som navštívil môjho kolegu a priateľa Števa Baláža, s ktorým sme oslovili pár ľudí. Teda najprv sme oslovili ľudí v Spišskej Novej Vsi. Chceli sme to urobiť na takej okresnej úrovni.
No nejak sme sa tam nestretli s pochopením, preto ich nebudem radšej menovať. Tak iste chápem ich, bol tam strach, bolo to neistá doba a takto nikto nevedel, čo sa bude diať. Tak sme sa potom vrátili do Levoče a oslovili sme tiež už nebového docenta Ivana Chalupeckého, Lala Pečího a s nimi sme vlastne začali organizovať, nazvime takúto, že Mestskú radu DPN. Nepridali sme sa k občianskému fóru ako Košičania, ale pridali sme sa k teda hnutiu vtedy Verejnosť proti násiliu. Ja som vtedy robil v Slepeckej knižnici v štúdiu zvukovej knihy, som robil technika, my nahrávali knihy, chodili tam mnohí herci známi, aj menej známi a jeden deň ma navštívili Gabo Lukáč a Števo Baláš, že či nejdem s nimi zrobiť revolúciu. Tak to, ja som povedal, isté, ja som za každú srandu. Tam ma dial z telefónu, toho takého verejného, som hneď volal do Prahy, kamarátovi, mladému, ktorý bol vtedy študent a vlastne už bol v tom štrajkovom výbore v Prahe. Takže ich som pýtal, aby prišli čím skôr do Košíc, lebo tu je to proste nejako takto valcované tým zlým smerom. No a on prišiel hneď na druhý deň ráno vlakom. To vtedy tá vzdialenosť Košice-Praha bola kratšia ako Košice-Bratislava, ako Košice skoro hocičo. No a také veľké stretnutie v aule Maxima na tej technike, kde zase to vedenie školy vysvetľovalo, ako všetko je fajn, ako sa to zlepšuje, ako je ešte ochotné dovoliť študentom, neviem, aké tie výhody, také tie drobné typu na internáte viac teplej vody. A teda ja som stal na boku, no a som čakal, či prídu tí kamaráti, minimálne ten jeden z Prahy, a keď som ich zbadal, že prišiel a boli na druhej strane a sme sa zbadali, sme si dali taký nejaký signál z rukou, že OK, že už sú tu, tak vtedy som vybehol k tomu mikrofónu na to pódium a odstavil som toho zväzaka, že moment stačilo, teraz prišli študenti z Prahy. On, že nie, že nech požiadam o možnosť, že potom na konci, a že nie, jaká možnosť, už sme tu, toto už stačilo, čo ste tu predvádzali. A to proste bolo také naťahovanie, fyzicky ma chceli dať nabok, ale to nejak nešlo veľmi okato teraz tam zápasy, takže to bolo také preťahovanie chvíľu, zápas o ten mikrofón, no ale tí kamaráti išli smerom dopredu, k pódiu a teda k mikrofónu. A ja som teda zahlasil do toho mikrofónu, že prišli študenti z Prahy. Chcete počuť Prahu? No a vtedy sa prebrali tí študenti, tí naši slovenskí a začali proste masovo, my chceme Prahu, my chceme Prahu. To som vedel, že už je dobre. Toto bol ten prelom. Toto bolo naozaj prelom, ktorý som tak evidentne zažil v tých Košiciach. Ja som žil v Levoči vtedy ešte krátko, nepoznal som tak veľa ľudí a navyše pracovne som bol veľmi často mimo Levoču, ale Ivan Chalupecký s Lalom Pečím poznali, tak dali dohromady nejakú skupinu, ku ktorej sa spontánne potom pridávali ľudia z podnikov Strojsmaltu, z veteríny, zo škôl, z nemocnice teda a podobne. Ja som bol známy v úvodzovkách s tým divadlom. Hovorím, že vtedy sme hrali Majakovského Kúpeľ a to bol text Nežiaduci maximálne. Ale my sme ho uviedli v Levoči v 88. alebo 9. teraz už neviem. A potom prišiel tedajší predseda MMV a povedal Marcelovi Gajdošovi, to bol kolega z divadla, že Marcela vás zavrú. A ja som povedal, nezavrú, lebo vy ste nám dali podpis. Tedy bol iný systém, tedy sa robil tak, každý, kto chcel robiť divadlo, musel mať podpis z mestského z MMV, vtedy to bolo. A ináč ten text Majakovského Kúpeľ bol oficiálne vydaný v Lite. Lita bola, neviem, či dneska je, oficiálne vydáva texty divadelné. A sme to inscenovali a bol krásny text, no takže krásne divadlo, lebo vtedy sa hralo ešte v kine. No takže na základe toho tých akože protisocialistickým
mojich činov formou divadla si povedali tí dvaja, že ja asi by som bol vhodný kandidát a či sa nebojíme. Ja sa nemám čoho bať, mňa už horšie nebude, no horšie mohlo byť, ale našťastie išli sme do toho, ale nevedeli sme, do čoho ideme vlastne. Nikto nevedel, to ani v Bratislave nevedeli. Ono to postupne išlo a tá vlna celoslovenská bola taká silná, že dokonca aj zasiahla Levoču. No tak akože bola to príležitosť, ktorú nebolo treba zmeškať, veď neboli sme naivní, veď všade dookola to už padalo, tak predsa Berlínsky múr tuším 2 týždne predtým padol a v okolí už to vrelo, to Československo nebolo výnimkou, takže keď to prišlo, tak to bolo treba nejako podporiť a dotiahnuť do konca, pričom pod koncom bola výmena toho režimu samozrejme. Tak to som pocítil, a už by som povedal dávnejšie predtým, keď došlo k zmene v Poľsku v prvom rade, Solidarita, Solidárnosť. Mal som to šťastie tam byť vtedy v Poznani. No a vtedy už bolo cítiť, že k tým zmenám skôr či neskôr musí dôjsť aj u nás. No a samozrejme, potom, keď nastúpil Gorbačov, Reagan, no a samozrejme, že musíme spomenúť tu aj veľkú morálnu úlohu Jana Pavla II., nie svätého Jana Pavla. Takže tá spoločenská situácia v druhej polovici 80. rokoch smerovala už k týmto zmenám. Prvým takýmto vyvrcholením u nás bola sviečková manifestácia, na ktorej som sa zúčastnil. A tam to bolo tiež cítiť, bolo to totiž najväčšie vystúpenie spoločenské od roku 1968-1969. Predtým ešte prebehla veľká petícia, podpisová akcia za obsadenie biskupských stolcov. To bolo, myslím, ešte v roku 86, alebo tak nejak, ktorú podpísalo vyše 200 000 ľudí na Slovensku. Takže ono to už vrelo a vlastne komunisti tak zdegradovali od 48. roku túto spoločnosť, že to padalo všetko ekonomicky, intelektuálne. Však zničili najväčšie závody a firmy, ktoré vlastne prevzali alebo ktoré zoštátnili po roku 1948. Takže tá situácia, to nevzniklo hneď. No a samozrejme, že musíme spomenúť aj Chartu 77, ktorá odviedla, by som povedal, tú najdôležitejšiu prácu v tomto období. No a potom to boli, ja hovorím, títo kresťanskí aktivisti, Jano Čarnogurský, Fero Mikloško a ďalší. Ja som patril k tým, ktorí chceli ten iný režim, alebo proste už stačil ten starý, neslobodný. No tak som sa do toho diania zapojil. To bolo také, akože viac menej samozrejme, tam nebolo špekulovanie, že či áno, či nie. Proste prišlo, bola príležitosť a išlo. To všetko bolo veľmi rýchle a mnohé tie udalosti sa odohrávali v noci, že človek vtedy nemal čas nejak veľmi špekulovať, že či sa idem vyspať, neidem, keď bolo treba, no tak sa proste išlo. Jak sme sa schádzali, tá levocká VPN-ka, povedzme, už vtedy sa začala formovať, tak to boli ľudia zo všetkých závodov, zástupcovia z škôl a až keď človek zistil neskôr, že to boli aj eštebáci, aj komunisti, aj takí všelijakí, tak sme si uvedomili, že tam im hrozilo možno niečo. Za to hovorím, že my keď sme hrali ten kúpeľ, tak mali sme ísť na celoštátnu do Jihlavy nejaký festival divadelný a potom na nás prišiel z Košic z EŠTB, on sa normálne prihlásil, že som z štátna bezpečnosť a chcel by som vaše predstavenie si natočiť. No to natočí.
No a natočil ho tak, akože s výsledkom tým, že nám zakázali vystupovať v tej hlave. Lebo Majakovský bol odvážny písateľ, dramatik, a my sme to trošku tam ako dorobili, ale my mali vtedy výbornú scénu, Ferolip tak nám ju robil, a to bolo tak významná symbolika tej inscenácie, že to bolo najsilnejšie. A sme si povedali, no však aspoň vidíme. A vtedy sme boli hrdinou. Mne to vôbec nezajímalo, alebo som si neuvedomil, že môže takto prísť a povedať, no poďte, idete s nami vypočúvať a také. Neboli sme disidenti, to nie. Najprv sme mali podpisové právo za VPN docent Kalupecký a ja. A neskôr, keď už to prešlo do nejakej takejto politickej roviny, tak viem, že si pamätám, že sme zvolili za predsedu rady, ktorý to riadil, Milana Kostelníka, ktorý vtedy učil na strednej pedagogickej škole, myslím. Takže potom to ťahal Milan Kostelník a dosť dlhú dobu. A čo je možno také zaujímavé, a niekto o tom vie viacej, niekto možno menej, ale tie Košice sa trošku ináč vyvíjali ako Bratislava. My sme mali občianske fórum a sme boli napojení na Prahu, nie na Bratislavu. To ja sa pamätám, že keď pri tom jednom takom mítingu pod vedeckou knižnicou, keď prišiel oznám, že založte VPN, tak vtedy tá prirodzená reakcia nás bola, že no, a v Bratislave to zase pondiali, lebo toto je začiatok akože rozdelenia republiky. Hej? Prečo? Prečo vymýšľate VPN, keď už je OF a začalo OF? Dobre, teraz sa všelijako kadekto dokladá, že o koľko minút skôr vzniklo VPN a nie OF a podobné veci, ale to už sú také malichernosti, že ako dodatočne už niekto chce, neviem, aký modrý byť. Ako my sme vedeli, že sme OF a prvé plagáty a informácie a to všetko sme mali z Prahy, nie z Bratislavy. To nás ani nenapadlo sa pýtať Bratislavu. Keď prišla Bratislava s vlakom slávnym, oslobodzujúcim vysvetľovať, že je tu nejaká revolúcia november, tak že ja som nechápal, prečo vôbec sa s nimi máme stretnúť, alebo akože čo tu vlastne chcú, veď my proste fungujeme. Nech idú niekde inde, na iné vidieky z ich pohľadu. No ale dobre, to bol taký trošku aj chaos v tom, aj rôzne ambície kadekoho a tak ďalej, takže to teraz nechcem nejako hanobiť. Len to vysvetlenie je naozaj to, že my sme boli proste prepojení s tou Prahou a preto viacej za ten spoločný štát a tak ďalej. To boli Košice. My sme sa tiež pridali k VPN, lebo sme videli v tom dáve všelijakých tých eštebákov, o ktorých sme vedeli, že kto je kto. A keby sme my neboli aj OF, aj VPN, tak oni by hneď boli VPN a hneď je to všetko pobabrané. Hej? A už tam máme nejaké OF v Košiciach a títo snaživci, prorežimní priatelia starých poriadkov by boli to VPN, no a môžeme sa mlátiť a všetko je pobabrané. Takže samozrejme sme naskočili aj my a dobre, no tak už sme boli aj VPN, OF aj VPN, kdežto v Bratislave bolo iba VPN. Hej. Tak to je také možno špecifikum na dokreslenie toho východu. Tu začala vlastne tá naša takáto činnosť, ktorá vyústila alebo vyvrcholila generálnym štrajkom a vtedy viac menej sme začali už tušiť a cítiť, že dojde k zásadným zmenám v našej spoločnosti, lebo to nebola len Levoč, ale celé Slovensko sa pridalo k tomu generálnemu štrajku. Generálny štrajk sa konal na pod balkónom radnice. Pod tým balkónom bolo tisíce ľudí. To sme nechápali, že cieľ bol toho dostať tam tých tisíce ľudí. Ale to bolo vidno, že tí ľudia vnímali
tú spoločenskú situáciu tak, že prišli aj tej Levoči povedať, že nie a diskutovali a vystupovali a tak. A boli tam zástupcovia takých podnikov už dneska neexistujúcich. SPP, Strössmal, to všetko boli silno komunistické, mali ľudové milície tie podniky a došli tí zamestnanci tam a jedine jedna škola nechcela, zamkla vchod v ten deň, to bola zdravotnícka škola. Až potom, neviem na základe čoho, odomkol ten šéf tej školy a pustil tie deti, že by tam prišli, no deti, mládež. Že to bolo také silné, pre mňa to bolo silné. A o to ale väčšie sklamanie je dneska. Moderoval to Števo Baláš. To bol nejaký pracovník múzea, dneska žije v Humennom. No, bol tam aj Marcel Gajdoš, pán doktor Brinsko, docent Chalupecký, konkrétne Marcel Gajdoš, za nás divadelníkov, ochotníkov vystúpili, že nás nechceli pustiť toto a ten dav mu odpovedal, že fuj, hanba a takéto. A to bolo úžasné. S radosťou sa ľudia stretávali po tých námestiach, lebo to bola iná atmosféra. No. Po rokoch neslobody, keď nemali takú možnosť, tak samozrejme to má iný náboj. Emócií bolo veľmi veľa. Bol to pozitívny stres, povedzme, veľký pocit šťastia, upokojenia, očakávania. Bolo toho veľa, to vrelo aj vo mne. Čo bolo dôležité, tak navzájom sme sa aj povzbudzovali, posilňovali, isté neboli mobily, vtedy nebol internet, ale boli telefóny, boli osobné návštevy s priateľmi z Košíc, Prešova, z Bratislavy a z iných regiónov. Veľmi silno sme vtedy komunikovali všelijakým možným vtedy dostupným spôsobom. Jeden z cieľov bol vymeniť vedenie mesta. Abdikovali. Boli tam koľko? 4, boli tam tajomník, bola nejakí 2 podpredsedovia a predseda MMV. Že to bol jeden z cieľov. A potom aj v tých podnikoch, aby sa trošku nastala zmena v tom, treba začať od hlavy meniť. No tak bola snaha taká, ale neviem, nevšade to vyšlo a nevšade možno správni ľudia sa k tomu dostali. K tomu, aby oni menili nejak personálne. Ja si myslím, dokonca ja nie som ten najsprávnejší tu, čo sedím. 100 000 obetí, nemyslím teraz len, ktorí zomreli alebo tam boli popravení, ale aj psychických obetí a takýchto, ktorým komunisti zničili život. Rešpekt som mal určite. Človek nevedel, že čo bude, ale psychicky som sa na to pripravoval, lebo už niekedy dávnejšie predtým si ma podali eštebáci, takže ten rešpekt tu určite bol. Ale bol som odhodlaný to prekonať. Ja som hneď prvý týždeň ani nešiel do svojej kancelárii. Kolega mi povedal, že nech tam nejdem, lebo stále tam stoja takí čurní 2 neznámi páni, takže nech tam radšej nejdem. Tak som tam ani nešiel. Ale ani som nejak netužil. Bola iná robota vtedy. Proste bolo treba byť aktívny a nejak udržať ten plamen nadšenia, aby to nejako nesplaslo a neodišlo do stratená. Takže prvý týždeň som ani nešiel do kancelárie na katedre matematiky. To som nešiel. Názory boli rôzne, teda situácia bola mierne vyhrotená. Aj si pamätám, že raz večer nám niekto hodil kameň do okna. Iste to bola reakcia na teda tie moje aktivity. Dnes sa častokrát spochybňuje to obdobie, alebo relativizuje, alebo kadejako až hanobí. Veď najvyšší predstavitelia okázalo tvrdia, že si to ani nevšimli a podobne. Príkladom je študent Michal z Popradu, ktorého teraz snažia sa demoralizovať, kriminalizovať a takto, aj keď je jasné, že tú vulgárnosť nenapísal on vyjadril svoj názor iným spôsobom v zmysle práv, ktoré nám vychádzajú
z ústavy. A to je také potešiteľné, ale je smutné, že neurobila sa debolšivizácia vtedy tak, ako Nemci urobili denacifikáciu, lebo komunistická strana bola rovnaká zločinecká ako národno-socialistická strana v Nemecku. Ja si myslím, že naozaj, akože toto je hrdinské obdobie, je veľmi významné a som rád, že som sa ho dožil a že som mal možnosť tam trošku tomu aj pomôcť, veľmi malinko, ale akože človek aspoň pred sebou je rád, že nebol bokom. Mladí si musia uvedomiť jednu vec, že môžu cestovať, môžu študovať kde chcú. A toto je základný atribút tejto zmeny. Lebo keď vám niekto nadiktuje, čo môžete, do akej školy ísť, tak to je trošku také už pomílené. Tvoje schopnosti a vedomosti ti pomôžu k tomu, aby si sa dostal kam chceš. Existuje istý spomienkový optimizmus, istá nostalgia, keď mlieko stálo 2 koruny, keď neviem, čo stálo toľko a toľko. Hoci títo ľudia si neuvedomujú, že tie platy boli vtedy také, že to mlieko bolo podstatne drahšie, ako je dnes. Takže takéto spomienkovej optimistické blbosti nech hovoria tým mladým, ale nie mňa a mladých vyzývam, aby tomu neverili. Môžu voľne cestovať, vezmu si občiansky preukaz do vrecka a môžu cestovať po celej Európe. Vtedy sme mali problém dostať sa do bratského Poľska, Maďarska alebo Nemeckej demokratickej republiky, kde sme museli vystať šoru na okresnej správe Zboru národnej bezpečnosti, pasovom a vízovom oddelení. A keď sa im niečo znepáčilo, tak jednoducho sme tú doložku do socialistických krajín nedostali a o pase sme mohli len snívať a o západe a na západ zabudnúť. Takže to im chcem odkázať, aby si vedeli vážiť to, čo dnes majú vďaka tým zmenám, ktoré nastali v roku 1989. Odkaz mladý je veľmi jednoduchý. Ja si myslím, že mladí by mali byť pozorní, vnímaví a mali by sledovať to, čo sa deje okolo a nebyť ľahostajní voči tomu, lebo keď sa niekto narodí do tej slobody, tak ju bere za samozrejmosť. A ono to nie je samozrejmosť. No, tí, ktorí zažili aj tú neslobodu, vedia, že to nie je samozrejmosť. Takže toto je asi neprenosné a my musíme stále tým mladým ukazovať na rôznych príkladoch, svedectvách, apeloch to, že vlastne oni si to sami môžu pokaziť a ju prehajdaká tú slobodu. A potom zase budú musieť prísť o pár generácií. Iní mladí, ktorí zase proste sa spamätajú a budú s tým nespokojní. Takže ľahko sa búra, ľahko sa stráca, ťažšie sa stavia a ťažšie sa buduje, získava a udržuje. Takže oni majú možnosť si vybrať, že na ktorej strane sú. Tak proste nech sú dostatočne múdri na to, aby si vybrali správne. To by som si prial. Či to urobia, no, je to na nich. No tak mladým odkážem, že budúcnosť je v ich rukách. Sloboda je pre mňa asi taký ten prvý životný bod, čo chcem mať, slobodu. Neviem, ako by som konal v roku 1989, pretože všetci vieme, aký bol vtedy režim. A bolo to kruté. Každý na každého, slangovo to poviem, snitchoval. A ľudia sa báli. Takže chápem aj tú stranu tých, ktorí sa báli ísť na ten protest, pretože by to mohlo mať obrovské následky. A nielen na nich, ale aj na ich deti. Keď sme sa o tom v škole učili, tak sme to prišli tak podrobne a vtedy som si tak uvedomila, že naozaj máme byť za čo vďační a že naozaj sa toho veľa zmenilo a naozaj som rada, že som sa narodila do tej doby, do ktorej som sa narodila. Začal som si viac vážiť a som si uvedomil to, že je ľahké o ňu prísť, ale ťažké ju dostať. Tak ja som si hlavne uvedomil, či už po rôznych dialógoch s mojimi rodičmi alebo starými rodičmi, že vlastne tie každodenné a bežné veci, ktoré máme a dostávame, neboli vždy úplne tak bežné a tak každodenné.
Či už je to len viera v Boha, to, že vlastne v nedeľu idem s rodinou do kostola, alebo tá sloboda slova. A práve preto si to možno od toho momentu viac vážim. Verím v tom, že dokážeme zmeniť aj dnešný svet. Ako my mladí, či už aj naši starí rodičia, podľa mňa každý jeden človek, keď si to zaumieni, tak dokáže ten svet nejak zmeniť. Už či to je len malá myšlienka, alebo nejaká zmena v niečom, už len vyjadrenie názoru. Takže ja si myslím, že ja by som naozaj patrila k tým študentom, ktorí by sa zúčastnili tej demonštrácie. A taká nejaká iskra, čo by vo mne bola, by bolo asi to, že čo ak bude lepšie. Že by som sa nepozerala na to, že čo ak by bolo horšie, čo ak to nevíde, ale takéto, že čo ak bude lepšie. A keby som mala ešte oporu od ostatných študentov, tak si myslím, že to by bolo všetko, čo by mi bolo potrebné k tomu, aby sme to nejak docielili. Mali veľkú odvahu tí, ktorí sa tam postavili a boli to práve tí študenti. Takže prakticky my, ktorí sme nabrali tú odvahu. No odradzalo by ma to, že mohol by som byť prenasledovaný, ale na druhú stranu len tá myšlienka o tej slobode a o tom, že môžeme viac spoznať ten svet, by ma motivovala, pretože nové informácie, nové pohľady na svet, nie len ten jeden, o ktorom sa vedelo vtedy. Tak uvedomujem si, že každá zmena niečo stojí. Je to nejaký výstup z komfortnej zóny, alebo človek, ktorý ju vlastne robí, musí byť veľmi odvážny. A tak práve preto možno by som šiel protestovať, ale viem, že to nebolo v ten režim veľmi ľahké. Ľudia sa báli niečo povedať, nie to ešte ísť protestovať. Takže práve preto si to ešte možno viac by sme si to mali vážiť a ceniť, že vyšli von, a aj keď nežne, ale stále protestovali. Ja sa bojím toho, že pomaly už to je také, že už to vymiera, že tí študenti si už neuvedomujú tú slobodu, čo majú a už je to pre nich taká samozrejmosť. A ja som tiež patrila niekedy k ním a som si neuvedomovala až tak tú slobodu, ktorú máme, lenže ja cestujem strašne veľa a popri tom cestovaní, či už to bolo do arabských krajín alebo do afrických krajín, som si uvedomila, že naozaj musíme byť hrdí na tú slobodu, čo máme a musíme si ju vážiť, pretože nie je to samozrejmosť ani v dnešnom svete. Nie je to len témou z učebníc, pretože dejiny sa opakujú. A aj teraz môžeme vidieť v dnešnej dobe, že dostávajú sa k nám už do Európy rôzne iné názory. Mnohokrát názory, ktoré chcú aj obmedzovať tú slobodu. Takže určite by sme na to mali prihľadať, na ten rok 89, čo sa tam stalo a prečo sa to stalo. A nejako tomu zabrániť, aby sa to už viackrát nestalo. Možno aj tým, že už tú slobodu slova máme, tak každý je naučený, že je prirodzené vyjadriť svoj názor. A ak by s niečím nejaká skupina obyvateľov nesúhlasila, tak verím, že by vyšli von a šli protestovať. Vidíme to aj teraz, ľudia sú na námestiach, vychádzajú, pretože s niečím nesúhlasia. Len treba nabrať tú odvahu a ísť. A práve ten zápal je dôležitý, že si človek uvedomí, že radšej by nežil, ako by žil s tým, s čím nesúhlasí. Máme veľké šťastie, že žijeme v krajine, v akej žijeme a žijeme aj v dobe, v akej žijeme, pretože nie všade majú túto, povedzme, možnosť sa slobodne vyjadriť a slobodne prezentovať svoj názor. Áno, ja sa cítim byť slobodná. Už len v tom, že žijeme na Slovensku, sme v Európskej únii, nemusíme všade cestovať s pásom, môžeme ísť len s občianskym všade. A podľa mňa toto je obrovská sloboda, ktorú nám tento svet dáva. My môžeme spoznávať nových ľudí, spoznávať nové názory a potom ich následne vlastne aj vyjadriť. Myslím si, že sme určite viac počúvaní, že vlastne máme priestor na ten vlastný názor a sme aj vypočutí, no nie úplne všade. Avšak stále si myslím, že naše slova majú väčšiu váhu, ako mali v minulosti. Ja som bola napríklad, teraz sme boli v parlamente a sme boli v Štrasburgu a sme sa tam dozvedeli veľa nových informácií, ktoré sme potom priniesli a mohli sme ich slobodne vyjadriť. A to je asi najväčšia zmena, ktorá nastala a najväčšie také niečo, čo sa dotklo aj mňa, že vlastne môžem dosiahnuť nové nejaké poznatky v rôznych krajinách a potom ich priviesť aj na to Slovensko a tak ho zveľadiť. Je ľahké o ňu prísť, o tú demokraciu a ťažšie si ju nejak vybojovať. Tým pádom treba sa o ňu starať, treba sa o ňu zaujímať, treba za ňu bojovať. Treba si overovať to, čo čítate v prvom rade a treba použiť ten zdravý rozum. Väčšina ľudí vie, čo sa odohralo, ale nie každý tomu prikladá takúto váhu, ako možno niektorí iní. Čo si myslím, že je škoda, pretože
neuvedomujú si, že čo majú dnes, vtedy nebolo. A čo máme dnes, je len preto, že sa to vtedy odohralo. Sľúbili sme si lásku. Sľúbili vravieť pravdu len. Sľúbili sme si vydržať. Sľúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystreli prázdne ruky. Za nás boli bití, za naše mlčanie. Na našich uliciach odvtedy prešli veky. Zaznelo zlému posledné zvonenie.